ďalšie videá, ako vždycky. Takže dneska ideme niekoho konečne zabiť v týchto veľkách ľudí. Čiže tohto možno, ak cípne, dúfam. A potom ešte Roba Kvacaja. Potom ešte Kuba oného. Je to Kuba a možno aj ja tu už dneska cípnem. Dúfam, že cípnem konečne. A tu mám ešte aj Martina Krpela na tohto sviniarského sviniara. Ma nikdy neposlúcha. Takže my ideme na také čúdate. Pusti máte sa! Jak stiskajú. Ticho! Sedím v škole, aj v materskej škôlke, hej. V škôlke. Ty na zemi! Hej, ukáž mi to. Jak to niečo urobí. Au. Pičaj. Prepač. Aj to. Konec! Kto to vyhral? Ja. Lubo, ďakujem, pomohol si mi viacej zub. Nechaj.